Všetko najlepšie! Čo? Slávnostné raňajky. To vyzerá úžasne. Mám narodeniny? Mám narodeniny. Čo dostanem? Milujem narodeniny. Ale nie, ja mám narodeniny. Táto, ty si vôbec nespomínal? Vyzerám na to, že som to zabudnul. Pozor. Ešte so svojej žene nedal darček. Idem teraz ja. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia. Veľa šťastia, veľa zdravia. Pripravuje sa tu aktuálne Bart Simpson. Je rýchly a dobrý v hadzovačke. Tato, ty nepovieš ani au? Au, prepáč. Au.